Tak čaute ľudia, dneska vás znova vítam pri hre Demonológy na Robloxe. Bohužiaľ dneska budem hrať sám, ale mne to nevadí. Skúsime to využiť a skúsime hrať aj sami. Dúfam, že lajknete toto video a už mením, ak budú 3 lajky, tak budem vedieť, že sa vám to páči a že by ste chceli, aby boli z toho ďalšie časti, ale nikdy nedostávam komentáre, nikdy neodpovedám. Prosím, aspoň jeden komentár mi dajte. Tak, ideme si vybrať, kde budeme. Tak si vyberieme napríklad Fenway Drive. To vyzerá ako prvá mapa, tak skúsime zahrať. Uvidíme, aký to bude ruch. Aký to vlastne ruch bude, ale no a sme v hre. Takže tu máme nejakú tabuľu. Nejaké veci tu máme napísané, takže prvé, čo si vezmeme je kamer, kde vraj som zistil, že dieťa potapnul, že tam budú duchovia. Potom duchovia si zoberieme samozrejme baterku. Všetko si zapneme. Takže tu je tak okolo 27-28 stupňov, veľmi dobre to nevidím, bol by som radšej, keby to editori zlepšili. A samozrejme, tento dom už ste videli. Toto som natáčal. Tak všetko potváram. Zapnem svetlo, napríklad. Tu je 21 stupňov, zlo to vidno, ale dá sa to prečítať. Nemaj to. No, teplota klesá. Zdiaľ tu nie je. Ale už tu teplota poklesla. Také to tu nie je dosť teplo, takže ideme sem. Tu sa pohybuje okolo 20-ky. Ideme ešte sem. Tu si to už otvorím, aby som sa vedel nejako kryť. Tu je málo. A na tu druhý stupeň. Mal som aspoň. Stupňov 11. No, ide to nižšie. Ti pomer nechám tu na, tak idem si pri ďalšiu vecičku. Napríklad pre kameru. Tak, tu zatiaľ nič nie je. Takže asi to nebude aj na orbe. Koľko je tu stupňov? 4. No, duch tu ale nie je. Zatiaľ. Teplota klesá. Toto miesto sa mu asi bude páčiť. Bože, som sa z tohto zrkadla tak zľakol. No, už to stúpa pomaly, ale je to pri nule, ok, tak tu na to je také. A ide to dole. Mám tu druhý stupeň. Stále. Takže duch je tam. Dobre, no, skúsim. Stále tu je. Nie. Dobre, položím baterku. Zberiem kameru. To je 10 stupňov. Jaký orb je tu na lietajúci? Niečo také, nejaká taká biela bodka.
Asi nie. Asi to ani nebude. 16 stupňov. Stále to klesá. Ale známky oddychové žiadne. No. Tak zatiaľ nič. Druhý stupeň. Zas. Takže by som povedal, že toto je jedna z obľúbených místností, takže tam asi budeme. OK, takže teplotu asi už nepotrebujeme. Tak vezmem toto laser projektor a zbadáme. Dúfam, že to bol dobrý dôkaz. Dobre, mám to. Je tu? Prosím. Prosím. Asi nie. Asi to nebude vidno. Nie, nebude asi vidno. Nechám to znamená. A zase je to na prvom stupni. Jajda. Ja už ani neviem. Skúsim zobrať knihu. Začína byť viacej hororové. Nič nie je. Fú, bol na 3. stupni. Dobre. Nič. Duch dnes zmizol. Takže zablikali svetla. Ale toto nie je hunt, lebo ešte nehovoril. Ale už sa mi toto nepozdáva. Najradšej by som ušiel, nemáme žiadne dôkazy. Tak si skúsim pohovoriť. Kniha veľmi nezaberá. GG. Dobre. Tak. Počkaj, ešte musím zademovať, že ide na chlad. Áno. Už je toho menej. Tak. Musíme nájsť bohužiaľ 3 dôkazy. Že tu je nejaký démon alebo duch. Zatiaľ tu nič nemám. A zase ho neviem zachytiť. Jo, ja som taký
On je taký strachopud. Ten duch. Normálne mňa to už. Položím to sem. Ani takto. Takto. Zberám si toto. Nič. Stále nič. Joj, toto ma štve. Kedy sa už ukáže. Ale zase nechceme to jak v minulom videu, lebo tam sa stalo nič nečakané proste. On sa hneď vzjavila. Bohužiaľ sme umreli, takže no zatiaľ nič. Stále nič. Nereaguje na nič. Povedal by som, že ty brďo, ešte klikne. On na nič nereaguje. On tu už akoby není, on zmizol. Ešte áno. A mám to. Nie, nič. Položíme. Nie, nič. A zase nič. Áno. No, a už máme len 4 možnosti. Tak 3. Asi to bude tento, no. Myslím, že sme na to jednoducho prišli. Vylúčili sme všetko. Sice nemáme 3 presné dôkazy, o čom to je, ale myslím, že to je on. Takže bol to on alebo nie? Áno, bol to Dibuk. Takže niekedy aj stačí ísť podľa toho, že vám to vyjde ako tam, že na tie veci nefunguje, ako dnes teraz mne, takže toto myslím, že je koniec videa. Tak čus!